Čaute a vás vítam u ďalšieho videa. Toto mal byť pôvodne Skyblock, no z technických príčin, ktoré sú také, že ten Skyblock, na ktorom sme boli, zrušili, tak sme sa presťahovali sem. No toto už nie je Skyblock, ako môžete vidieť, je to survival svet. A čo by som tak tomu dodal? No nič, ideme hrať, je to server, čiže tu nás sú rezidencie a podobné veci. Ak sa nečudujte, ak narazíme náhodou na nejaký dom, no hľadali sme dosť dlho na to, aby sme našli tu na niečo prázdnejšie. No, tak ja vás tiež zdravím. No, poďme hľadať. Sice už sme to našli, ne? Kde si? Hej, No tak zrob tú resku, Som hore. ako prvú vec. som na kopci. Počkej. No počkaj, nájdeme najprv krásnu lokáciu. No to vyzerá dobre. Tu budeme mať dom. Presne, no ale už to sprav hlavne. Nie, najprv si tu dačo vykopeme. Odmietam robiť rezidenciu bez toho, aby sme mali niečo pripravené. Ja sa čudujem, prečo mi nejdu brať bloky zo zeme a tak pomenej nemám miesta. Dobre, čiže... nevieš náhodou, stojí tu niečo rezidencia, nejaké peniaze? Nie. To je dobré, čiže... idem si robiť drevennú sekériku. Ja už robím, Maťo. Ja už mám skoro spravenú. Dobre, tak nič. Ja, ty máš môj crafting table, hej? Hej. Prečo furt dačo vyjaduješ a také Áno, mám cennosti? plný inventár. To však tu dačo vyhač na mňa, ešte mám trochu miesta. Radíme si to. Čo ja viem, napríklad. Je tomu odtadiaľ. Poho? Po. Ale hlavne ma nezabudni tam pridať, hej? Po tade by sme mohli. Daj na mňa TPA, keď chceš vedieť, kde presne. Nie, ja už to mám presne urobené, kaďa to chceme mať. Pozor, dori ti pavúk. Ja mám to vyznačené, len ma tu zabíja malý zomb. Hej, sú tam dvaja malí zombovia, bože. Idem ti pomôcť. Už som na nich vybral meč, dobre, už je po nich. Dobre, čiže miesto by sme mali vyhradené. Tak ja už si tu raz kliknem. Pravým tlačítkom. Tu na. No, daj vytvoriť, už, prosím. Dáme. Jak sa to robí? Asi res create. Dáme AKA Vyšlo? Maťo. Veľkosť oblasti prekračuje povolené limity. Tak trošku veľká bola to. Dobre, tak... Daj stamať a nie celé, až po tade možno stačí. Tu po tade, kde som ja. A tu nejaká čestka už. A je ozamknutá. Nevadí. To je tvoja? Nie. Jo, je to vytvorené. Tak ma do nej pridaj. Dobre, čiže... Res. Učíme sa príkazy normálne pri tom. Recept. Neplatná rezidencia. Čo? Čo? Neplatná rezidencia. Neviem, ako je to možné. Ale tak vyskúšaj na mňa, vyskúšaj prijať TPA moje. Dobre, tam je res help.
RS a do. Hmm. Čo na mňa útočí? Bože, civilní pavúci. No už je, či nie? Neplatná rezidence. Prečo? Máme štvorku. Počkaj, tu kde je skeleton. Dám ho dole. Sorry, som ťa asi to. Bože, čo do mňa strieľa? No nezabiť toho Skeleton. skeletona. Nie, lebo mám málo HP a nemám žiadne jedlo, keďže ty si všetko jedlo zobral. Strašné toto. Maťo, dostal som taký nápad. Čo ak by sme si urobili dom pod zemou a tým pádom by nás nikto nenašiel? Kým neprídeme na to, ako vytvoriť rezidenciu. Pázník, nepo, štve. Takže tu možno, že to nefunguje. No sa určite všetci chytáte za hlavu, že to neviem. Že ja som skúšal, tak mne to fungovalo. Rezidenciu už vytvorilo? Hej, Hej? má by byť. Počkaj. Vieš tu ničiť veci. Počkaj. Vyskúšam, hneď čo vedľa teba vyskúšam, aby som mal istotu. Počkaj, alebo takto tu píše. Hneď. Idem ďakte ďalej. Nepísal, Nie, stoj. Písal, že rezidencia úspešne vytvorená. Hej, môžem to ničiť. Hej, len Hej. skúsim to urobiť od znova. Takto. Myslím, že by sme to mali strihnúť, toto celé. Pretože to vás prítočne pridáva držku Rezidence mena, na akej video. hej rezidence existuje. Už je? Hej. Dobre, tak skús tam mať odísť. Či ti napíše opustil si rezidenciu. Ale Oblast kojduje. prosím, Tu je. Už mi vypísal, že opúšťaš rezidenciu. hej, a čo oblasť koriduje či čo?
Teraz mi vypísal, že opúšťaš rezidenciu, a.k.a. Mhm. Let's play. Ja momentálne nič nevypisuje. Som zase vypol exe. Kým som čakal, tak som otváral si jedno video, čo mi poslal jeden, s ktorým som hral MCčko a mi otváral toto nie, Internet Explorer. Tak som chcel vypnúť, ja som vypol toto exe, vieš. Takže chvíľku. Keď viete čo ľudia, ja to strihnem a keď na to príjem, tak sa znova ozvem. No, teda zatiaľ. Čiže po dlhom riešení sme sa opäť dostali k riešeniu a v podstate koľko vlajek som tu nastavil preto, aby to tu mohol, čo všetko som poskúšal, ale je to správne nastavené. Čiže naše hranice približne niekade otamať až po... Nech vám ukážem. Až po túto tu na dieru, ale nejdu do dola, ale idú vysoko do hora. No len tu už som tú väžu zrušil, čo som tu staval. Kvôli tomu špeciálne. No. Čiže tu základy máme. No. Čo by sme k tomu ešte na dneska povedali? Máš niečo povedať? Začína sa nám stmievať. No, keďže sa nám začína stmievať, mali by sme si to tu nejak ohradiť a potom osvetliť. A to je môj názor, aj to nemusí s tým súhlasiť. Ja mám pri sebe asi 5 točiek. Keď vidíte ten plný inventár, tak to je vzhľadom na to, že pán Fater tú chvíľočku hral a troška zabíjal, alebo ja neviem vlastne čo on tu narobil. Táto tu načatovaná knižka, to je čo sme dostali hneď na spavne. No a... Ja to vysvetlím to, ako som iba pripravoval pôdu na natáčanie, pretože už ja som natáčal pilotný diel, ako keby mal 15 minút, ale po natočení som zistil, že nejde zvuk, tak som to už nechal tak. Máte, vyskúšaj ako... Urobíme zo pár trúhiel. Ja už mám 2 urobené. A sú tu 2 crafting table. To je tvoj problém. Takže hneď tu dáme našu... Hneď tu dáme hlavu pána. Rád by som vedel, že či vieš otvárať truhly. Tak keď dáš unlock, tak áno, ale asi potom nie. No ja som ti dal totiž to verské povolenie. Hej, však ja viem, ale musíš dať unlock na truhlu. Dobre, čiže dáme... Ty moju môžeš. Máš to. Idem vyskúšať. Sice je to trochu blbé, to je, keby jedna strana bola tvoja, jedna moja. Ty máš aj, hej, more, toto si beriem, aj toto. Sice na čo? Vieš čo, ja zruším. Daj toto všetko tam. Daj drevo od núka nejaké, nech sa začne stavať. Keď som začal tu na trošičku... Maťo, všetky veci som zobral a dal do mojej čestky. Prečo? Lebo by bolo všetko pokope. A viem tvoju otvárať. Hej, je tam unlock. Potom dobré. Ale ja tu neviem zničiť asi. Neviem, dobre. Asi aký veľký dom budeme mať? Neviem, na začiatok by to mohlo byť pravdepodobne jedno. Mali by sme si najskôr vyhradiť tie hranice, ako som už spomínal, aby sme vedeli, pokade ide. Ja viem, pokade ide naša hranica. Áno, to je pekné, že ty to vieš, ale ja to neviem. Tak ja by som vytýčil tie nejaké prvé body. Okej, tak počujem, Maťo, druhá je prázdna, hej? Dobré. A taktiež si myslím, že nemá zmysel hovoriť našimi krycími menami v Minecrafte, pretože ako to nie je veľmi dôležité, tak normálne hovoríme, hej. Čiže to ide tu na takto, toto je prvá vežička. Tak. Dokeľu. Čo sa ti stalo? Zomrel som. No, to však to sa stáva aj lepším ľuďom. Ak by ste sa pýtali, ako dávam rýchlo to meno, tak stačí napísať za prvé 3 písmená a potom dať tab. Haló? Hej? To fakt? A to mne teraz hovoríš? Vidíte? Presne takto. No, rýchlo potvrd to, a yes, bože. Ti to trvá jak v starej kráve na vodítku.
Tak si pohni. No Však už to konečne. je. Som si vychutnával napísať meno MAKOOO111. Ty vôbec nemyslím menom Maťa, hej, ako Matrixa, to nie je jeho meno, nebojte sa. No bohužiaľ je to moje meno. To je meno takého jedného debila, to asi nepoznáte, no. Nič zlom, kde si? Tu som. Že ma nechce zakilovať? Nie. Som si všimol, si sa trošku prerátal, no tu už som bol mimo rezidencie. Hej, tu na presne jeden blok mimo rezidencie, no bože. Dobre, tak, nie ďalej. Myslím, že by sme mohli dať hec tú hlinu, ja nechcem mať ako podlahu z hliny. Ani z Tu nás trávy. sa ďalej končia Áno, ty ma fakt počúvaš, ďakujem. naše hranice. Ty máš šťastie, že si tak ďaleko odo mňa. Vlastne neviem, kde si. Aha, tam si. No a tam do vody sa končia naše hranice, čiže nie do vody ti vyznačovať nebudem. A to už z jakého dôvodu? Lebo sa mi to nechce robiť. Počkaj. Z toho tu na dôvodu. Aký veľký dom si spravíme? A toto ide až pod tadiaľ, čiže Urob body, hej, ale dom myslím. tak to máme vytýčené. Ale urob aký veľký dom bude. Pokiaľ je naša rezidencia. Maťo, už ma začneš konečne počúvať, Nie. sa ti hovorí. Áno, to je pekné od teba, ale iba hovorí, že by si mohol povedať, odkade pokade bude náš dom, aby som mohol vytvoriť ako peknú podlahu. Náš Dom. bude niekade odtadiaľ, keď ja vstávam. A potom zrobíme tak rezidenciu, že bude moja rezidencia a tam budú iné veci a budeš mať ako ty toto potom povolenie v mojej rezidencii, hej? Na čo tvoju rezidenciu? Lebo tvoja nám bude malá. To sa ani nestá. Čo? To sa ani nestá. Tak teraz je to dosť veľké, hej, ale časom zrobíme väčšiu. Tak časom. To počítam až. Počkáme. Aj také 1 diel 2. A ešte ja by som ako ťa aj chcel poprosiť takto, že nerad by som hral tento server alebo tento let's play za kamerou, hej. Toto čisto bude tu všetko iba to, čo budeme robiť pri natáčaní. To nie je úplne zlý nápad, ale tak samozrejme, keď budeme kopať, tak tým vás nebudeme nijak raz Ako hej, zaťažovať. však toto buď zrýchlime, alebo to strihneme, hej, takéto veci určite nie. Hoci čo s tým spravíme, lebo som chcel vytknúť tohoto určite nie. Ale Natáčame už pár minút, tak toto bude dnes taký kratší diel proti poslednému videu, ktoré náš kanál odovzdal. posledné bolo 30 minútové, ak ste mohli vidieť Rubber Ninjas. Natáčal som to priamo včera. Ja viem, že nebudete vedieť, ktorý je dneska datum, ale to je váš problém. Tak dnes pre informáciu, aktuálne teraz je, je 5. februára a 20:50. No, síce nikoho tu nezaujíma, ale to je jedno. Maťo, ináč vie, že ten dom si mi ešte nevyznačil. Jak nie? Počkaj, tu celé bude dom, hej? Hej, A kde chceš pestovať a takéto veci? ešte tu máme plno rezidencie, kde môžeme pestovať. Hej? Hej, Tu tak všetko budeme bude dom. mať toto. Plánujem takú jednu veľkú farmu na streche, pretože tento tu na dom, čo vidíte, bude gigantické, bude úplne gigantické, ktoré si neviete predstaviť, lebo to neviete, nevidíte mi do mysle. Bohužiaľ. Keby ste videli, tak by ste z toho zomreli. No, to bude obrovské. A hore jedna časť bude skleník. Áno, bude zo skla.
Bude sa tam pestovať. No a teraz ťa popýtam, z tohto dreva by som požiadal, aby bola podlaha, hej? Vidíš ten Dobre. rozdiel, aká je svetla? Ale aj tak, ja by som dnes krajší diel už ukončil, my tu na to stávame podlahu. Nie, ešte nie. Čo nie? To je krátke, máte 10 minút. A 10 minút, dobre, no. Ešte Tak. chvíľku. Aby sme neunudili k smrti všetkých. Však ale môžeme o niečom rozprávať, no. Napríklad, ja som dostal jeden nápad, takže, no ako som už párkrát spomínal, že budem natáčať let's play na jednu hru, Return to Castle of Wolfenstein, tak to až také aktuálne nebude, pretože ja som potreboval sformatovať jeden disk. A nechcia bohužiaľ, počkaj, ticho, ja to dokončím. Ja poviem. Tu na pán múdry zle vybral disk, ktorý chce sformátovať, pretože viete, on tam má diskov, koľko dnes rátate. Teda aspoň väčšina ľudí koľko dnes ráta. 4. No, však hovorím. No a on klikol vedľa a dal formatovať bez toho, aby si to skontroloval. Ja, keď som formatoval svoj disk C, tak najprv som ho asi 4 hodiny prehľadal, či som tam náhodou dačo nenechal, po čom by mi bolo ľúto náhodou. Počkaj, ale teraz na moju obranu, toto nebol disk C, hej, lebo ja mám disk C, D a E a ja som chcel dať sformatovať disk E a dal som D, na ktorom boli všetky tie videá, dokopy ich bolo asi 10, takže budem musieť natočiť odznova všetky videá, takže to si chvíľku počkajte, pretože ja si stále chcem tak natočiť aspoň 3 videá dopredu, aby som nemusel každý deň natáčať, si dám takú menšiu pauzu. Takže, možno moje prvé video očakávate tak v nedeľu, v pondelok na YouTube. No, to ešte uvidíme plány, ale dúfajme, že sa splnia. Neprovokuj. Aha, spadol. Ale nič. Slepý, hluchý. Strašné s ním už. Vidíte ľudia, takto sa stárne. Takto budete vyzerať o pár desiatok rokov. Nemá ani 16, ale o pár desiatok rokov takto budete vyzerať. Kde si? Čo robíš? Tu nie je PvP zóna, tak to nie nevadí. PvP zóna, no to je dobré. Neviem, či ako pre koho, ale... Tak pre teba určite to je dobré. Čo robím za blbosť? To je dobrá otázka. Zde sa, ako budú budúce okná. No toto je takto vysoké. A okná by mali byť tu na takto, pretože tu na som sa rozhodol, že je krásny výhľad na more. Aj keď more v Minecrafte môžete vidieť kdekoľvek, ale ja som sa rozhodol, že tu na je krásny výhľad na more. No ale keď hrajete Skywalk, tak tam more by nemusí, hej, to zasa Maťo nie je pravda, že všade je. Ale asi, no, to je jedno. Zdravíky. Tu na takto budú okná, čo vidíš. Potom všade budú už také pomenšie okná. Hej, zase spravíme pristávaciu plochu, nejakej bude mať niekto z nás VIP. Pochybujem, že bude mať, ale dúfam teda, že nebudeme mať, pretože mne sa nechce veľmi podvádzať, čo sa toho týka. A máme ešte takéto drevo. Aké? Toto, čo ja používam? Nie, čo ja používam. Také neviem, či máme, ale viem, že máme také, ak ja používam. Mohol by si mi pomôcť urobiť podlahu, čo ty na... Nedaleko máme trošku lesíku, takže... Možno dokončíme tie také základné veci, ako že je podlaha, menšia oprava exteriéru, ale celkový dom budeme pravdepodobne dostávať v ďalšom dieli. Ešte, ak vidíte túto plochu piesku, tak sa nečudujte, keď z nej troška zmizne toho tam ostrovu. Možno aj celý. Pretože budeme potrebovať, ako vidíte, veľa skla. Veľmi veľa. Ak by si si vypočítal obvod, vieš presne koľko, ale to by si musel vedieť uzakriče. Počkaj, tu na ešte sa to bude takto uvedené. Okay.
To bude... Minútu pôjdem mimo, hej, na chvíľku. Už bude koľko? Ale na minútu som mimo. No tak prepáčte, ale troška som sa asi splietol. Asi určite. To bude, tie okná budú ešte troška vyššie. Pôjdu až tu na takto. Tým pádom to môžem ničiť. Dobre, nič. Pre dnešok to ukončujem, pretože tu budeme vážne iba stavať, ničiť. Čiže pozdrav sa najprv prvý, aby si mohol stihnúť a nesťažoval sa potom, že si nestihol sa pozdraviť. No takže zatiaľ sa zdravíme, ako tu už pravdepodobne môj kolega podotkol. Toto video bude trošku dlhšie, ale no, na budúce vám to vynahradíme menším špeciálom. Takže zatiaľ čus. Čus.